Počúvaj, Tomáš, chcel som sa ti ospravedlniť. Už nebudem do teba rýpať, dobre? Keď to nejde, tak to nejde. Mier? Jasné, že mier. No si masný. Riti. Čo sa deje? Nič, Danica práve zrušila rande. Danica? Ty si mal mať rande s Danicou? No. A to len vďaka tebe, Kripel. Ale píše, že foteriu zdržal v robote a nemôže ísť preč. Ježiš, tak to ma mrzí. Čo ťa mrzí? Nič, ako babie, viac ako chlapov na svete, nie? Tak mám dva listky do kina, pôjdeš so mnou? Fú, kámo, sorry, ale absolútne nemám náladu. Po týchto všetkých akciách mi došlo, že je s tým koniec. Počúvaj ma. Tak vymyslíme nejaký šport, pri ktorom nepoužívaš ruky. Hokej. Po fotrovi, veď tvoj foter je hokejista, tak to musíš mať v génoch, nie? Ešte, ale v hokeji držíš hokejku. Ja sakra, je s hokejkou. Futbal. Futbal je dobrý, tam kopeš nohami. Dobre, tak ja neviem, hádzaná ruka, nohejbal, skok do diaľky. Dobre, stačí. Prosím ťa, toto ešte zašpiníš. Nemáš kolu, sú fakt dobré. Málo.